Čaute ľudia, vás vítam u dnešného videjka. V dnešnom videjku tu máme opäť Fortnite a som tu s mojim spolupracovantom. Zrazu sa tu teraz môžeš prísť sem k nám. Ok, kámo, ja ti príjmem invite. No, čau. Čus, tak ideme na to? Jo. Ok, poď. Kámo, idem vytočiť challenge. Lebo toto bude ešte challenge. Ok, a padlo nám loot iba z vlaku, z NPCčok. No, nie, kámo, kámo, ja som blbý. Jak som to prečítal? Loot iba z vlaku, kámo, ja som blbý. Takže môžeme používať iba loot z vlaku, okej? Jo. No poď ty, malý chlapček. No čo si našiel? Opa, netrafí sa, krivý si, nemáš aim. Zapni si aimlock radšej. No a ja si by som sa mal... Kámo, je to GG, sú tu dve super hrdinky a majú dobré pickaxy. Kámo, to je GG, Alkane. Kámo, No, jedna má aspoň dobré pickaxy. Kámo, no to je slabý pickaxe. No je, ale táto. Ty, pána. Hulk? Či je Superman, tak? A Gold? Messi! Oh my god, Messi! Kámo, čo si povedal? Píšte do komentáru, kto je lepší, Ronaldo alebo Messi. Hej, ty padni sem Za mňa Ronaldo. Ja padám na benzínku, okej? Ty padni tam, kde som ti povedal, okej? Ale kým nevylúčime tento vlak, tak môžeme používať aj normálne zbrane, okej? Vlak máš teraz tam, kde je? Tam ho máš. Kámo, presne 100 hráčov, kámo. A musíme dať win, to je najhoršie na tom. Ideme začať točiť jak Alkan, vieš, že každé video musí skončiť vinom. Kámo, Jack! Skvelé, ja nemám nič. Už mám, okej, chill. Mám tu aj bota. Ja som dead, kámo! Ja som najlepší! Pomoc! Ja som najlepší! Ja som tupý! Pomoc! Kámo, ja som najlepší, kámo, ja mám najlepší aimbot. Kámo, ale aj oni majú aimbot. Jeden ok. Ok, jeden ok. Ok, ty už si na vlaku? Jo. Ok, ja už idem. Kámo, mojim aimom, mám ich. Ok, zoberiem si loot a idem. Berem loot a idem. Kámo, mám 60 FPS a baguje sa to jak svinia. Kámo, vieš čo? Ja som včera hral a ja som mal normálne 0 FPS. No 9 FPS-ok. Kámo, už idem. Kámo, ty si ten... Ale ten vlak už stojí a už zastáva. Ty si to zničil? Ja už ničím. Nice. Kámo, pekne. Musíme sa podeliť, okej? Kámo, ale bitcoiny môžeme. No, je to z vlaku, takže ja si povolím. Ja by som si tiež dovolila to. Pozor, pozor, sú tu hráči, nie? Nie sú boty. Ja? Okej. Mojim aimom. Kámo, kto komu je zle z mojho aimu, tak sme viacerí, kámo. Kámo, fakt si vyučil celý vlak, ty si celý. Som ti tam nechal všetko. Všetko, veď nemám žiadne náboje, keď už tak. A kde čo chceš? To mi nechaj tu. Kámo. Môžem? Dobre si, takže mám to epické. Ja to mám tiež epické. Kámo, poď.
Mne to nejde zobrať. Dala Kámo, ona by... Ty máš mytickú pampu však. Nie, mám mytickú. Neutajíš mi to. Ja viem, že máš mytickú pampu. A čo povedal mytická pampa? No, z tohto má padať mytická pampa. To je mytická? Hej. Aj, to je mytická. Ok, tak poďme po mamu. Poďme sem. Alebo... počkaj, vlastne vlak je save, nie? Alebo kašli na to, kamo. Nejdem zase vymýšľať, aby sme podvádzali. Kašli na to už. Poďme sem do shopu. Poď. Kamo, tu. Slycháček, kde? Hej, lebo máš 40%. Ešte za 3000. O, kamo, ja si to otvorím. Nábojky, keď... Kamo, najlepšie, že keď fajtíš a môžeš si robiť, čo chceš tu. Nok. Daj, ja mu dám hečku, že mi tyšku blokne. Nechaj mi ho. Je boťa. Čo? Nový. Kurcák! Môžem? Počkaj. Ja som ho ešte nemal. Chceš šokvejvy, alebo ten tak? Vrták. Čakaj, ja si idem zobrať. 65, typeček. Pekne. Odkiaľ? Prídem. Počkaj. Idem si dobrý vrták. Okej, poďme. Poďme, kaši na ne. Počkaj, chceš ten vrták? Ja už ho mám. Aha. Lebo ja ho mám v inventári. Ja mám tiež jeden. Kamo, tak to je jak branidlo. Úplne. Skoro úplne. O, každý má jeden bitcoin. Kamo, ak je to prvý mytik snajpa. Ale nemôžeš zabiť ju, hej? Lebo ti nebudeš tam potom môcť predávať. Treba kupovať. Tak, SMG. Legendary zbraň. Môžem snajpu? To ti vlastne chcem. To není snajpa. Nie. Ja chcem toto. Ok. Máš šokvejvy 3. Kámo, poď, ja idem inde. Poďme inde ešte. Poď sem. Kámo, ja sa chcem dostať tu, tam je open door. A potrebujem Je tu? kartu. To je Hej? Midas, myslím. Má byť Midas. Aha, Čakaj, ohni ja ich rozstavím. Rozstavím ich. Skúsim. to už som skúšal. Čakaj, quest. A tu nás sú kartičky. Kámo, ja už mám 78% kartičku. Za chvíľku mám kartu už. Ďalšiu jednu. Poď, ideme. Poď rýchlo, ideme do ďalšieho shopu. Ale ja už nemám bitcoin. Ja mám? Ja? Ja som si chcel snajpu kúpiť. Ale to nie. Platíš? Hej. Koľko? 84 crack. 10? Nok. Nechaj mi ho. No scope. Chlapec. Vidím. Chlapec nevie, čo našiel. Pri mne. Kámo, ja mám najlepšie. Nok. Pekne. A ja. Najlepšie, ale že boho. Kde je to? Ďalší no scope. No. Ok, tak poďme do toho druhého shopu. Ďalší. Jakub, Niku. Kamo, sú tu ďalší. Kamo, oni ma dorazili do prd. Ja to mi platiť. Čo? No. Není mŕtvý, čak som mu dal za koľko? On spamuje iba.
Ja to mám už. Asi dead. Sebe. Potom. Come on. Jak? Kámo, to jsou spamery hnusný. Kámo, to bylo milion týpků. No. Ok, tak jde, ready. Z lobby. Zase na vlak, okej? Mhm. Kámo, šupy Ronaldo! Není, to je Messi. Nie, to je Ronaldo. To je Messi! Bazošák. Ronaldo! Messi! Ronaldo! Ten tak, hej. Buď ticho. Počkej, dáme skoro tie isté emoty na 3, hej? Počkaj. 3, 2, 1, poď. Kámo, toto je naše kombo. Kámo, čakaj. Presne nech to stínem. Ja si mám. A ideme. Kámo, to bude petelica. Aký mám každý zvyknúť to poistky? Čo? Aký mamka vypne poistky? No tak... Je to v prdách. Kámo, môj aim je božský. Kámo, ja som tento. Kámo! Kámo, môj aim je najlepší. Choď volať, ja som Hatsuna Miku. V smrade. Kam? Ty som nečekal, že budem Hatsuna Miku. Dynamo! Démon! Kam? Čo si na ňo? Chudák. To je démon, počkaj, mu ukáž moje edity. Ty vieš editovať! Ty kokos, už sa ťa bojím. Iba ja to musím držať, kým edity, ja nemôžem klikať. Ja hej. Kámo, na vlaku je tento medailon! Kámo, Čo chceš? takže Ja chcem mamutku, ty chceš pampu. Jo. Jo. Takže ty pampu, ja mamutku? Jo. Ok. Ja si parám na tento most, lebo to je taška. Hej. A potom s tou taškou idem na to vlak. Ale pará so mnou týpek, ktorý má taký istý glider, jak ja. Hej, tak už idem. Ja si zoberiem zbrane. Ale ja potom mám auto, takže chill. A mám lepšiu ending. Ok. Ja tiež. I did. Pekne. Kámo, SMGčko a pampa. Odkiaľ sú na zbraň? Kámo, vážne ťa zabili. Kámo, uhorka. Uhorka ťa zabila. Kámo, si robíš prdel zo mňa. Ale kámo, ona mi išla záda, keď som ma málo. Kámo, nemohla ťa zabiť, kámo. Ale je slabé. Tak jak ťa zabila. Lebo mi išla do záda, mal som malo HP. Kámo, na vlak idú všetci. To je tá. To je tebe. Som rádem, ale... Opa chlapček. No poď môj. O kámo, ja sa vám ozvem, keď budeme aspoň dačom dobrámo. Ok, vy ľudia, sorry, ale my to už točíme 3 hodiny. A takže my si teraz dovolujeme zobrať si veci z bossov a z bossov a safeov. Takže poď. Morečak, tento si ešte nikto ani nezačal vyberať. No, tak.
Ale bude. 60-90 minus, crack. Posratý. Poď. Ideme rýchlo. Nie za ním, ale. Ide ku tebe. Týpek mi dal baseballkou. Pozor, jaj, som rád malý. Zozadu na mňa nabehol. Sa pozrel, kámo. Nie, kámo, ja som zdrhal autom. 29 crack. Ďalší. Healuješ sa ty? Nie ja, tipsy. Sudec. Obidvoch typkov si zabil? Hej. Kámo, spavnul sa medveď. Medveď? Či čo to je? Čo to je za zrúdu? Jau. Prebijam. Mám nový skin, mi dá sa. No teraz? Tu. Tak ako ja to nerám za to. Kámo by mne... Ja som si vytvoril... Umýla mamutka tu boss. Čo? Ja som mŕtvý, to myslel asi. Ty si mŕtvý, kámo, ale moja mamutka. Tak potom chceme medailon. Kámo, ale ty máš o dosť lepšiu zbraň. No vlastne nie, nechce. Ja som mŕtvý, mám boss. Ja som dal ebisičku noskou. Kámo, pomoc. Náboj do brokovnice máš? Hej, 68. Dáš mi, ja mám 0. Pilot. Aha, poď to stripa. Kámo, mám 0, pos. Čak, tu si nazbieraš. Rozbieram. Ale dobre, na. Mamutka. Tu máš fialovú. Fialovú mamutku? Hej. Tu máš gol. Kámo, počkaj, ja už mám asi tú kartu. Idem check jack time. Nie, kámo, Tipci. Nikto. Pík, kto tu je? Mám. Tipci, nevím. Vidím, stavajú, vedia stavať. Ide. A ja som dead. Jeden dead? Pekne. Ten nevedel stavať, či? Kámo, tento vie stavať, jak svinia. No. Ten nevedel ani ako sa volá. Kámo, chlapec nevedel, čo naše. Kámo, typek tu ide 90-ky, vole. 90-ky, ktoré som ja vedel v 10 rokoch. On ma podkopal, to je smrad. Idem na neho. Ja mám jedno. Jedno? Knock, On dead. Headshot. Ja som dal headshot. Pekne. Kámo, kámo, ja sa Týpek nevie, čo našiel. Ja sa tam nedostanem. Kámo, ja milujem ten medailon. Kámo, ja som najlepší s mamutkou. No. Čo? Že- Čo? Čo som počul? No, si dobrý, ale nie si najlepší asi. A bolo to pekné. Alkan. A bolo to pekné. Bolo. Som sa na neho pozeral teda. Počul som. Čak. Chuck. It's very bad. Beže, nechaj mu. Je. Kámo, ty máš šťastie, skoro bol dead. Mám veľa teraz nábojov do všetkého.
Čak, Jackson, kto tvorí? Ja mám medailon, kámo, takže drž sa pri mne. Ja som šiel ku Libiku. Kámo, ja som najspýt. Lešika. Kámo, to je akurát pre mňa takto. Dobijeme si šprintík a ideme hopa. Ideme hopa? Nie, ideme dneska je piatoček. Kámo, nebuď zlý. Čiže dneska je piatoček, musíme si vyhrávať. Hej, dneska je piatoček! Oh my god, pretty good. Hodím skena. No hoď. Už si mi chcel vyžerať tú mamutku. Ideme na strom? Ja neviem, chceš? Možno. No, nie. Ak nezomreme. Dúfam, Kámo, že si poslednej- myslíš, že hráš česky. Kámo, ty máš 4 kily? No. Všetky si mi vyžral. Jasné. Kámo, ale ne. Poď na ostrov, meškáš. Kámo, ja viem, som zlý. Kámo, vlastne toto je prvá challenge na tomto kanáli. A jo. Kámo, ďalší level mám, hopa. A dávajte odbery. Hej, to je to slovo. Kámo, jeden odber a môžeme streamovať naživo. Moja Čak, segra dáte čak. odber, alebo... Dám cez moje segry mobil. Alebo cez môj otcov, a cez moju mamu. Kámo, ideme na to, vole. Kámo, ja si radšej zoberiem ovládač, lebo s mojím šťastím tu zgegnem. Nemal by si tu byť aj ty? Ja idem. Tak bol ako pomalý. Ťažím si matro. Kámo, neťaž si matro. Tak už idem, nemusím to. Kámo, ak zomrem, tak ťa zabijem. Tak to musím. Idem hore. Konečne. Jasné, naháňaj ma! Jasný! Pek? Nie. Boss hack? Choď volať, boss! Kámo, pomoc! Mňa naháňajú tie lepky. Ja čo čekáš mimo tie lepky? Pozor. Kámo, ten dostáva. Mamutka mu dáva tento true damage. No dobré. Mamutka dáva true damage. Headshot dáva mamutka. Mamutka true damage. Kámo, kaši na to, že ide zóna. Zóna není stena. Je to horší než stena. Není to nič. Je to iba border. Kámo, jasné. Ja stále misujem. Ja nie stále. Čakaj. No. Počkaj, čo robí ten medailon? Ja ti ho dám, on čo robí. Keď sa healuješ, tak ti dáva okolo teba štít. Ok. Počkaj, kamera. Ja si to chcem, Daj si heal? Daj si heal. Cio. Ok, ja ti ho dám. Počkaj, len sa dohealujem, okej? Dáš mi ten charger? Okay. Ja sa chcem dohealovať. Čo s týmto? Chceš to? Povedal sa zbraň aj z bossov. No veď, a chceš to, či to nechceš? Nechcem, ja mám niečo lepšie, trošku podobné. Tak ja si to zomrem. Nemám tú novú z tejto sezóny. Poď. Kámo, mám 199 hápok. Koľko máš bitcoinov? 0. Ja mám 2. Jeden mám. Odkiaľ mám 2? No lebo jeden si nepoužil a potom sme vyučili ďalší server. Ja aj vlastne. Tak poďme, je to ešte raz. Vy máte tých botov, lebo som strieľal už strašne dlho. Tak.
Kámo, ale máme tohto bossa, kámo, ak to vyjde teraz hneď win. Kámo. Počkaj, ty si točil to video, kde sú tie trubky? Jaj, hej. No, tu na, sa mi zdá. Ja si nepamätám, kde sú tie trubky. Počkaj, tam je jedna, vidím ju. Jeden. Tunak. No už otvorili save. Poď. Možno nie. Nie, lebo nejde zatočiť už, no. No ale možno iba tú trubku, čo sa čudím. Nie, lebo ono to vyprší potom. Vidíš, neotvorili. Otvorili. A počkej, čo? To je Ty to bagnuté. ukazujú, že tam je zatvorené a dá s tým prejsť? Aj mne, lebo to je bagnuté. Á, tak to Tak poď. Dogať budú. ja som niečo dopadol. Kámo. Budem rád, keď dáte odber, aby sme mali svoj vlastný support creator kód. Tu, on mi. Nog jeden! Kedy go again? Kámo, sú to boti! Team jeden dead. Nog, všetci. Ježiš. Kámo, on dosť zabol, to sme nevidel trafiť. Kámo, som najlepší, hej. Kámo, No, typek, hej, kámo, nechcel by som takýto loot. Snajpia! Zozadu, Sa ti odtiaľ. poserú. Kámo, oni tam išli autom. Z tej hory. Poď za mnou. Oni sú tam? Oni majú hrozný aim. Nie, oni, no možno. Kámo, ak sú Sú tu tam, autom. tak... Poď ku mne. počujem. Iko. Poď. Poslední 5 ľudia. Škoreš hejno tam šokorovať. Borti, prečo si nám cucať na auto? 35-1, idú na nás. Bež. Nefunguje Kde si sprint. vstúpil? Ty kde si? Ja som, že ideme fajtiť. A ja som, že... Ideme vheť. Nasáď. Kámo, jeden dostal minus 35. Oni nemajú žiadny aim. Poď na kope. Poď vyššie, Nie, alebo nie, ostaň takto. Keď dajú snipe, tak zastávam. Poď. Kámo, natáčaš? Sadaj, nik. Skontroluj si, či natáčaš. Zostaň mi tu, Kámo, zostaň mi tu, zjechali nám zóna. Jasne, že natáčam. Ak nie, tak sa našli. A ukazuje mi, že hej. Tu na, pik. Tu na! Top 4! Nahore, na tebou. Tam? Jau. Dostal som jak svinia. To nie je top 4, sú tam Tam 2 týmy sú proti nám. Máš čak? 79, dostal týpek. Ak teammate, tak ma dáš. Ak nám pokáža celú hru, kámo, kde si, Mikup? Hore. Tu na, dole! A ty si tam? Idem za tebou. Poď sem, takto. Pozor. Vybuchuje Ako to. nás. Prapni si na železo. Mám. Mám full všetko. Ty si dobrý. Kámo, ty sa podkopal, ty si nás podkopal. Ja ťažko. Snajpia. Keď tak jeden z nás tak zvedneme. Bacha, oni dávajú za veľa, sáš. Dole crack! Kámo, ty máš fakt check, Jack? Dáš mi? Jo. Ale mám málo už. Koľko máš? Dobre, je tu 2v2, Koľko máš? Ja musím dať win. Spamuj ho. Spamuj! Poď, nech sa nedostanú do zóny, za nimi, poď! Nemôžeme ich pustiť, korunky! Dvaja, Jakub, jeden, poď po korunky si choď, poď po korunky. Koľko dáva zóna? 5 minút, kamo, ja nemôžem. Zomreš, nechod tam. Yes! Je to tam! Poď, deň. Kámo, Victory Royale!
Máme to! Come on, yes. A video skončilo. Kámo, tak ja dúfam, že sa vám dnešné videjko páčilo. Ak budete chcieť ďalší challenge, tak napíšte nám do komentu a my budeme veľmi šťastní, lebo bola to sranda. Áno. Takže zatiaľ čaute ľudia. Ja sa s vami lúčim.